Čaute chalupári, znovu sa vidíme po nejakej dobe. Ako vidíte, dnes tu nie som sám, prizval som si moju milovanú manželku. Nech vidí, že to pred tou kamerou není jednoduché a bude sa mi snažiť pomáhať. Mírka stojí za celým stolárskym príbehom svojho manžela. Nemohli sme ju teda vynechať. Ahojte, ja si vždy pre môjho muža niečo vymyslím a dnes som si vymyslela projekt. A bude to držiak na uteráky, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Potrebujeme k tomu pár dosiek, úplne nejakého aj odpadu, hranol a to, čo asi každý chalupár má, uťahovačku, vrták a kúsok zábytovej tyče. A toto, čo sa mi snažilo ujsť, tak budeme potrebovať ešte kúsok drevenej guľatiny. Čím teda začneme? Začneme tým, že si nameriame z dosky dĺžku vešiaka, čo bude o dĺžke 45 cm. A takisto boky, kde bude držať zábytová tyč. Boky budú o dĺžke 15 cm, ale samozrejme, že každý si to môže upraviť podľa seba, toto je len... Moja predstava? Tak. A kým pôjdeme rezať, môžeme si už naznačiť aj tento hranol o dĺžke 8 cm. Ja to mám vymyslené na 5 kúskov, takže si ich naznačíme a narežeme všetko spolu. To znamená, že budeme sušiť 5 útierok nad pecou. Hneď to Mirovi ide lepšie, keď tu má morálnu podporu pred kamerou. Hoci o jeho stolárskych zručnostiach sme nikdy ani len na moment nezapochybovali. Nech som aj ja trošku užitočná, tak ja tu trošku začistím tie hrany. A ty zatiaľ... Ja si inak myslím, že toto zvládne každá žena. Ja si zatiaľ tu ešte taká estetická úprava. Zaoblíme rohy, nech to trošku aj vyzerá. Ja používam ako vždy vykružovák od babičky. Potom s tým robím medovníky ináč. Môžem ti pomôcť? Či? Toto mi ešte nechaj. Toto ešte poriadne sprav. Tak. Tu aspoň vidíte, že on ma málo kedy pustí k slovu. No ale chcela by som vám povedať tú moju verziu, tú pravdivú, nie ako tá minule, ktorá bola. Bolo to tak, že... Bolo to asi, myslím, krátko pred pandémiou, kedy už som videla, že chlapec sa doma veľmi nudí. A prišla som domov s jedným rebríkom, ktorý som si nafotila v jednom obchode, ktorý bol teda naozaj že drahý, a hovorím mu, že by som ten rebrík chcela, a ono, že ja ti ho spravím. Ja som sa toho okamžite chytila, hovorím si, OK, zajtra mi ho ideš urobiť. Je to tak? Nepamätám. Nepamätá si to, nevadí, ja si to pamätám dobre. Urobil mi ho, ja som ho zavesila na sociálnu sieť, babi ho okamžite chceli takisto. Potom som zase prišla s kúskami dreva, že potrebujem nejaký svietník, tak že aj ten mi urobí. Zase som to zavesila na sociálnu sieť, babi si to objednali od neho. A už to tak vlastne nejako začalo. Potom bola pandémia, všetci sme boli doma, všetci sme sa veľmi nudili, už úplne. Takže prvé, čo bolo, objednáme si od toho pána, ktorý ešte nemal meno, niečo, aby sme sa potešili v tej dobe, keď to bolo asi najhoršie. A ja hovorím, že ja ti musím spraviť nejakú stránku, že ty sa musíš predsa nejak volať, aby nehovorili iba, že tomu pánovi si to dáme objednať. A on, že no, jak sa budem volať, hovorím, vieš čo, drevo, jedno s druhým. Hovorím si, no Pinokio. Tak odvtedy to je Pinokio a myslím si, že už mu to aj zostane. No. A ja si myslím, že mu to aj pasuje. No, už si sa vyrozprávala, takže budeme pokračovať ďalej. Ja som si zatiaľ nameral, kde spravíme dieru na zábytovú tyč. Miro je evidentne viac na tú prácu ako na rozprávanie, ale vzácne sa doplňajú. Takže si nameriame na hranol, kde upevníme zábytovú tyč 1,5 cm od kraju. Inak hranol používam 5x4 a vyvrtáme dieru cez celú dĺžku. Možno sa pýtate, prečo tá dierka není v strede, ale je len prvá, ešte bude ďalšia a to uvidíte až vo finále. Teraz si naznačíme miesto, kde pôjde ďalšia diera pre
spomínanú drevenú tyč. Tá už nám pôjde na stred. Tá bude o niečo väčšia a spravíme ju už ručne. Teraz si narežeme samotné vešiaky. Tie budú mať dĺžku 50 cm. Konečne si ideme dávať vešiak dohromady. Dobre, základňu máme. Teraz si na tú závitovú tyč poukladáme narezané a pripravené hranoly. Vymedzíme to podložkami, aby sa netreli o seba a mohol sa voľne otáčať, ako budeme potrebovať. Zaistíme to matkami. Od spodu aj z vrchu. A preto od spodu aj z vrchu, pretože ten vešiak bude v vertikálnej polohe. No a posledná vec. Podaj mi lepidlo, prosím ťa. Áno, páči sa. Aby nám tyče držali, dáme do každej diery trochu lepidla a ponasúvame tyče. Nech nám držia. A vy si teraz vychutnajte hotový vešiak na utierky. Jednoduchý, ale veľmi praktický i estetický prvok na chalupu, ktorý odkazuje na šikovnosť starých majstrov a praktickosť ich gazdín. Do toho, chalupári!